Dobre, takže moje meno je Samson. Silver Eagle. Ashley Sienna. Conor. A Za kamerou Max. čaute. To vystrihnem. Hej. Dobre. Slané alebo sladké jedlá? Sladké. Slané. Film, Slané. kniha. Film. Kniha. Film. Nerd. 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 Harry Potter alebo Pán prsteňov? Harry Potter. Harry Potter. Harry Potter. Harry Potter. Harry Potter. Ospravedlňte ich, oni sú z Kanady, nie sú z tohto kontinentu. I'm sorry. Ovocie alebo zelenina? Ovocie. Prepač, zelenina. Ja mám radšej ovocie, ale najradšej zo všetkého zdravého mám melón a to je zelenina. Ísť na dovolenku k moru alebo do hôr, do Tatier? K moru. Asi Gumaru. Večer alebo ráno? Ráno. A ja asi večer. A keď je ráno, tak Čaj? tak spíš. Alebo káva? Káva. Čaj. Ja moc nepijavam, ale asi radšej káva, tá mi začala chutiť. Banán alebo čokoláda? Banán. Ja radšej banán. Banán v čokoláde. Rešpekt. Alebo, počkaj, ešte jedna veľmi dôležitá otázka. Je podľa vás melón zelenina alebo ovocie? Napíšte mi to do komentáru. Ovocie. Zelenina, čínske jedlo alebo slovenské jedlo? Slovenské. Čínske. A teraz Coca-Cola alebo Pepsi-Cola? Pepsi. Coca. Pepsi. Coca. Netflix Netflix. alebo Netflix. telka. Netflix. Flex. Netflix. Netflix. Topseriály.cz. Netflix. Ale asi Netflix. YouTube or Netflix? YouTube alebo Netflix? YouTube. Netflix nekúkávam. YouTube. Pornhub. Check out my YouTube channel, Pixie Silver Eagle. Check out my YouTube channel, Ashley Ticho. Sienna. Check out his actually on her page. And subscribe to My channel. Kúkajte v ňom video. Dobre, počkajte. Vy Kanadania, ja vás vyhostím naspäť do Ugandy. To ma neserka. Nie. Auto alebo motorka? Motorka. Dobre, Audi, BMW a Mercedes. Audi. Ja motorku Ducati a Bugatti Veyron auto. Ale don't say. Dobre. OK, ľudkovia, toto bol tak to alebo to. To som ja. Tu plynul na to, pretože ma bratí prdol a nezaputný. Oni teba narozumí. To bolo všetko nakoniec tohto videa. Som veľmi rád, že ste si ho pozreli dokonca, ak nie tak sa zabite, pretože to bolo veľmi kvalitné video.